všetkým srdečne prihovorila a zároveň vás privítala na našej slávnostnej akadémii, ktorá sa nesie v duchu radosti, spolupatričnosti a vzájomnej úcty. Stretli sme sa tu, aby sa vám deti prihovorili, prejavili svoju lásku, ktorú nosia vo svojich srdiečkách, vyjadrili ju najmilším spôsobom, a to slovom, spevom a tancom. Každý rok patrí začiatok júna našim najmenším ratolestiam, deťom, kedy sa snažíme urobiť im deň krajším. Nedávno sme si pripomenuli aj sviatok určený všetkým mamám. Vždy 2. májovú nedeľu si spomenieme na najdrahšiu bytosť pre každé dieťa, mamičku. Sila viac menej prirodzenej materinskej lásky je neprehliadnutelná pri vznešenej úlohe rodičovstva. Každý syn alebo dcéra v tento deň kvietkom alebo iným prejavom lásky poteší a poďakuje svojej mame za všetku starostlivosť, lásku a obetavosť. V máji si pripomíname ešte jednu príležitosť, vyzývajúcu tentoraz k vzájomnej úcte detí voči obom rodičom, a to je Medzinárodný deň rodiny. Veľmi ma teší, že všetky tieto krásne udalosti sme spojili do spoločnej akcie a naše deti krátkym kultúrnym programom ukážu, ako veľmi im na rodine a najbližších záleží a ako veľmi vás majú radi. Aj my si vezmime predsavzatie, že budeme robiť všetko preto, aby láska dávaná i prijímaná v rodine bola základným a najsilnejším putom šťastnej a spokojnej rodiny. Ďakujem všetkým mamám i otcom za ich lásku i obetavosť a želám vám, aby ste boli vždy naplnení dobrom, radosťou i nádejou. Veľmi pekné poďakovanie patrí všetkým účinkujúcim, ale aj pani učiteľkám a pánom učiteľom, ktorí sa podielali na príprave dnešného programu, a vám všetkým, ktorí ste prijali naše pozvanie. Prajem vám krásny kultúrny zážitok. Škola nie je vežou zo slonovej kosti. Je živým organizmom, ktorému môžete vdýchnuť kyslík aj vy, svojim záujmom a aktivitou. Čím viac sa zaujímate o dianie v škole, tým viac sa môžeme priblížiť vašim predstavám. Vaše deti sú aj našimi deťmi a deťom treba venovať najväčšiu starostlivosť. Môžeme ich milovať, ale nemôžeme ich nútiť myslieť tak, ako my, lebo majú svoje myšlienky. Nechajme im teda priestor aj dnes, nech sa prejavia. Veď deti prinášajú na túto planetu kúsok neba.